Čaute ľudia, moje meno je Fireman a vítam vás v prvom videu z tohto kanálu. Ja už mám 1 500 kanálov, ale toto je môj prvý a posledný kanál, na ktorý budem točiť skoro každý deň. Toto bude najaktívnejší kanál, môžete mi dať sem aj odber, aj lajky. Na ten druhý kanál sa už môžete vykašľať, na tom už nebudem nič robiť, chápete? Možno ešte na tabletovom budem možno robiť. Ale to už je minulosť, budem robiť iba na tomto videa, budem natáčať hry, toto už je isté, že na tomto budem natáčať hry a budem natáčať Clash Royale a tak, takže môžete sa tešiť, toto video vydám a potom pôjdem natočiť rovno Clash Royale a môžete sa teda tešiť na to Clash Royale, nebude to moc dlho trvať, takže no, tak. A budem natáčať aj vlogy niekedy, nebude to ako na tom minulom, takže tak, no. Budem natáčať určite hry, a tak, no. Prepáčte, že hovorím iba tak, ale už to chcem fakt dokončiť. Tak, toto bolo iba uvítanie na kanál, na hernom kanáli, takže máte sa na čo tešiť. Tak, zatiaľ čau! Ja som nevypovedal video. OK, fail. Tak, zatiaľ čau!